toto bol prvý koncert po akej dlhej dobe? Myslím si, že po veľmi dlhej dobe a ja hádam ani si netrúfam odhadnúť, či to boli 4 mesiace, veľmi, veľmi dlho. V lete to trošku fungovalo, že sa medzi tými vlnami nešťastnými niečo rozbehlo, máličko, nejaké oslavy, koncerty veľké boli porušené, ale skutočne minimálne 4 mesiace, takže bolo to také náročné, lebo sme rozmýšľali, či vôbec z nás niečo vyjde. A čím sme si to zaslúžili, že ste si na opätovné koncertovanie práve Skalicu vybrali? Musím sa vám priznať, že sme tu ako na hranici, ale je mi nesmiernou cťou a veľmi sa teším, že si spomenulo kultúra v Skalici na nás práve, pretože jednak som Holičanka, aj keď chalani sú z Moravy, ale je to tak, jak sa u nás hovorí, za kopcem. Takže sa teším, a že sme mohli byť tými náhradníkmi na miesto nejakého súboru, ktorý dúfam, že niekedy, keď sa toto všetko pouvoľňuje, určite príde potešiť Skaličanov. Koncert byl nádherný, už samotný tento interiér jezuitského kostela je prekrásný a po druhé době jsem si aj zaspíval v růžce, připomněl pěsničky, co zpíváme s naším zpěváckým krůžkem Rozmarín v penzioně. Tým ich aj pozdravujem všetkých tam, ale koncert nádherný, prostě mám krásný pocit, idem takový svěží z tohoto koncertu dom. No, už aby to bylo, aby se mohli se stretávat a zpívat. Tak jak nás to baví a víme to. Ja som chcel trošičku, aby sme mieli takú lepšiu vianočnú atmosféru. Sú tu ľudové melódie, ktoré krásne znejú. Tak si myslím, že to každý, kto sa toho zúčastnil, tak mal z toho nádhernú náladu. Odkiaľ poznáte Olinku? Z piesniček hlavne. Tak sa poznáme tak na 50%, ona mňa ne, ja ju áno. Ste dlhoročný fanúšik Olinky? Áno, ja mám rád cymbálky a tak to bylo odjakživa moje, spíval sa s maminkou takto a tieto piesničky nekde krásne spívame aj my máme ich v repertoári a je to nádherné, takže opravdu krásne, aj sem jej fanúšek určite a fandím im, aby im to dlho vydržalo, tak jak spívajú v tejto trojice. O 3 týždne sú tu Vianoce. Aká je vaša najkrajšia spomienka na Vianoce? Najkrajšia spomienka na Vianoce? Je mi veľmi ťažko to hovoriť, pretože ja mám veľmi veľký frmol na Vianoce. Či už s pečením, až do samotného štedrého večera. Ale tá spomienka asi na to, že som posledné roky, predtým, než som mamičku pochovala, tak som s ňou trávila všetky štedré večery. Potom až ten prvý, druhý sviatok vianočný sme chodili po rodinách so synom, za synom. A to je asi tá moja najväčšia spomienka, ktorá mi aj veľmi chýba. Čo by ste zaželali Skaličanom? Ako som aj povedala na koncerte, určite hlavne veľa zdravia. Zdravia a zdravia ešte v tejto dobe, pretože nič iné nepotrebujeme. Disciplínu a pohodu, lásku. Všetko ostatné príde samo. Tíha.
priestorov Skalického jezuitského kostola pre Skalickú mestskú televíziu Kristýna Mišová a Olga Baričičová.